V Múzeu židovskej kultúry sme boli na výstave, ktorá sa venuje pravidlám a zákonom týkajúcich sa košer. Predovšetkým sa týka témy stravovania, ale aj iných aspektov košer, ktoré vychádzajú zo Starého zákona. Základným pravidlom je zákaz konzumácie bravčového a to vychádza z nariadení a z pravidiel a zákonov Tóry, kde sa hovorí o tom, ktoré zvieratá sú vhodné na konzumáciu a ktoré nie sú. Tieto zvieratá sú rozdelené do troch kategórií. Pravidlá, ktoré sa týkajú zvierat, čo chodia po zemi, zvierat, ktoré lietajú vo vzduchu a zvierat, ktoré žijú vo vode. Čiže každá táto jedna kategória zvierat má svoje pravidlá. Druhé základné pravidlo je zakázaná konzumácia akejkoľvek krvi. Z toho zase sa odvíjajú ďalšie zákony a nariadenia, ktoré sa týkajú porážky, teda rituálnej porážky čistých zvierat, teda tých, ktoré Tóra dovoluje konzumovať. A tretie pravidlo je striktne oddelovať mäsové a mliečne pokrmy. V praxi to znamená, že domácnosti, ktoré držia košer stravovanie, majú dve kuchyne. To reflektuje aj výstava, ktorá je rozdelená na mäsovú a mliečnú časť. Tieto dva typy potravín sa nesmú spolu skladovať, variť ani jesť. Dokonca je presne nariadené, aký čas musí uplynúť po konzumácii mliečnych raňajok, kým smiete zjesť niečo mäsové. Tóra obsahuje jeden citát, ktorý hovorí o tom, že nebudeš variť kozla varené v mlieku jeho matky. Čiže to je vlastne základný atribút, od ktorého sa toto delenie na mliečnú a mäsovú kuchyňu odvádza. Na stole sme videli potraviny na bielom podklade, ktoré nepatria ani do mliečnej, ani do mäsovej kuchyne. Nazývajú sa parve. Je to typ potravín, ktoré sa môžu konzumovať aj s mliečnými, aj s mäsovými potravinami. Práve preto sme zvolili neutrálnu bielu farbu a na našej výstave môžu diváci a návštevníci vidieť potraviny, ktoré sme kúpili bežne dostupné v našich obchodoch, ale zároveň sú košer a sú parve, teda sú neutrálne. Zaujímavosťou možno je pre návštevníkov, že napríklad ryby sa považujú za parve, teda neutrálnu potravinu. Najbežnejšie parve potraviny sú múka, cukor, soľ, určitý typ oleja, fazulky, bezvaječné cestoviny, vybrané druhy piva, či rôzne džemy, kakao a žuvačky. Pozor, všetky musia byť pod dozorom z hľadiska zloženia, aby zodpovedali pravidlám košer. Napríklad víno, ktoré podlieha takýmto podmienkam, na Slovensku nekúpite žiadne. Košer sa vzťahuje nielen na stravovacie návyky, ale aj na celkový život pobožného veriaceho. My sme tu zvolili takú rovinu, ktorá možno pre divákov bude zaujímavá a to sa týka obliekania. Naši návštevníci tu môžu vidieť vystavené odevy, ktoré sú košer a základné pravidlá, ktoré sa na odievanie v rámci košeru vzťahujú. Základné pravidlo, čo sa týka oblečenia, je, že sa nesmú miešať dva druhy. Nesmie sa miešať vlna a ľan, teda šaty alebo odevy, ktoré sú vyrobené z vlny, teda za prírodných materiálov, ale živočíšneho pôvodu s niťami, respektíve s látkami, ktoré sú rastlinného pôvodu. To sa týka ľanu, bavlny a všetkých ostatných. Ďalšie pravidlá sa vzťahujú napríklad na gombíky, ktoré musia byť z rituálne porazeného košer zvieraťa a musia byť na vlnených látkach. Náležitosti sa týkajú aj nití, počívok a zhotovenia celého odevu. Do marca v rámci otváracích hodín múzea sa môžete prísť pozrieť na výstavu denne od 11. do 17. okrem soboty. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková.